V tomto videu si ukážeme, ako odmerať dĺžku nôh pomocou meradla plus 12. Osoba, ktorú ideme merať, by mala stáť nohami vedľa seba, kolená by mali byť vystreté a nemala by sa opierať o niečo dozadu. Tieto podmienky je niekedy náročné zaručiť najmä pri malých deťoch a tam práve môžete využiť metódu obkreslenia alebo im tie nožičky trošku pridržať. Meradlo si nastavíme, dáme si ho o niečo dlhšie. Uložíme nohu tak, aby peta bola v zadnej časti a na červený zobáčik uložíme najdlhší prst. Môže to byť palec alebo druhý prst. Tú petu dáme poriadne dozadu, ale nebudeme ju tam zase tlačiť na silu, aby sa nám tá dĺžka potom nezmenšila. Červený zobáčik zasúvame dovtedy, pokiaľ nám ten najdlhší prst nezapadne až do toho žliapku. Pokiaľ smeruje prst dohora, môžeme si pomôcť a jemne ho pritlačíme. V zadnej časti sa nachádza stupnica, na ktorú keď sa pozrieme, tak teraz nám ukazuje 216 mm. Môže ísť dole? Od tejto hodnoty odpočítame 12 mm, čiže dĺžka nohy je tých 204 mm, čiže 20,4 cm. Pri meraní nohy uložíme vlastne nohu do vnútornej časti meradla a pri meraní vnútornej dĺžky topánok sa meria vlastne táto vonkajšia časť. Preto pri meraní nohy odpočítavame 12 mm a pri meraní vnútornej dĺžky topánok sa neodpočítava už nič. Čiže ešte raz, keď meriame nohu, odrátame 12 mm a keď meriame vnútro topánok, tak neodrátavame nič. Návod na meranie topánok nájdete aj na mojom webe šťastnenožky.sk. Tak verím, že vám tento návod pomohol. Ak by ste mali otázky, tak sa neváhajte pýtať do komentárov alebo do správy.